Čaute, toto je tutoriál, jak nainštalovať tento program OBS. Takže pôjdete na stránku obsprojekt.com. Tuto máte. Počkajte, ešte čo sťahujem. Shit. No, tu prídete, dáte tohleto, počkajte si a už vám to začne sťahovať. Mne to už netreba, ja už to mám. Tak, prídete, otvoríte, akože všetko nainštalujete. Asi by som vám to mal ukázať, tak prepáčte moje chyby. Tak vám to ukážem. Môžeš... Dobre, dávaj. No, poď. Dávaj. Ešte to nejde. Neviem, ja to stiahnem ešte raz. Tak to bude trvať tak pár sekúnd. Už to stiahuje? Áno, tak to netreba. Tak, stiahne sa. Dobre. Fúha. Chvíľku, počkajte. Dobre, otvoríte si to. Dáte áno. Ako vidíte. Áno, je už to mám nainštalované vlastne. Tak proste prídete, dáte nastavenia. Tu sa vám toto otvorí. Toto sa vám otvorí. Dáte všeobecné, nastavíte si, aký jazyk chcete. Potom tu dáte, ja som si dal nahrávanie pomocou OBS. Dáte pridať, dáte enkodovanie. Tu budete mať, keď máte veľmi dobrý počítač, dajte to na 10. Ja to musím dávať na 8, lebo nemám až taký silný počítač. Ale furt je to dobré. Najlepšie AAC, nikdy MP3. Ak máte tiež silný počítač, dajte na 320, mne je dobre na 128. Toto dobre. Potom dáte OK. Mne to vypne. Dáte nastavenie vysielania. Tu si dáte, že kde to chcete dať. Ak chcete robiť livestream, tu kliknete na toto a tu si už všetko zapnete. Ja som ešte nerobil cez livestream, ale keby dačo, tak mne všetko sa ukladá na môj súbor. Tu dáte svoje, tu tiež. Toto môžete tak nechať, dáte OK. Dáte potom dáte video, OK. Tu dáte monitor, môžete si dať aj vlastné si môžete dať 1280 až 720 a tak to bude dobre. Ja mám to podľa monitora, takže to je tak. Dáte potom zvuk, dáte OK a dáte toto vypnúť aero. Bude toto vám to dávať menej megabajtov a tak. Tu si vyberiete podľa svojich reproduktorov, tu podľa svojho mikrofóna a potom dáte OK. S tým sa vôbec nehrajte, len fakt, keď toto máte very fast a toto máte high, to fakt toto nechajte, toto je len pre expertov. Som pozeral aj na inšie video a toto fakt hovoril len pre expertov. A to by bolo asi všetko. Tu nás zachytáva, že jak silné. No tak, OK, tak toto video asi bolo všetko. Nemôžete dať like, odber a lúči sa s vami Army, čaute!